V noci obsadili školskú jedáleň, varili, krájali a núkali. Banskobystrickí vysokoškoláci pripravili jedlá typické pre rôzne krajiny sveta. Svojim spolužiakom ich servírovali naozaj originálne. Pozrite sa ako. Michael Jackson, Socha Slobody či Kráľovná Katarína. Tí všetci na miesto žurovania pripravovali jedlá. Spojiť študentov rôznych jazykov. Je tu 10 stánkov. Hrianky s marmitou. Dnes sme si pripravili borš, to je klasický ruský, zrejme asi najtypickejšia polievka. Sangria, to je veľmi známy nápoj v Španielsku a veľmi obľúbený. A rôzne druhy tapas. Študenti tlmočníctva a prekladateľstva verili, že práve ich jedlo bude ostatným najviac chutiť. Aj keď napríklad voči anglickým jedlám máme predsudky. Ktorí nedržia dietu určite. A myslím si, že keď ochutnajú, že im zachutí určite. My sme síce ochutnali, ale všetky jedlá za nás otestovali študentky Ľudka a Mirka. Najviac im chutili sladkosti, no a niečo ani nedojedli. Toto, čo máme, tiramisu talianské, to je veľmi dobré. A ešte zacherová torta z Rakúska. Tá anglická nátierka marmit, tá nebola bohviečo, také slané, to nie. Martina Kašiarová, televízia Markíza.